Ešte do škôlky dnes tam pečú hranolky, šľahačku a zmrzlinu dávajú na des. Čo je viac, keď prepáčim a nehnevám sa? Čo je viac, keď vykúzliť si úsmev viem? Čo je viac, keď tvoja radosť rozjasní môj deň? To je práce, stíhaš ešte niečo viacej. Práve letím ponad hory, po lese tam medveď snorí. Mladý párik na výlete, do cesty mu skoro vletel. Mamka zvolá pomoc, pomoc, ty odpovedz, letím už. Keď pomôžeš, ona povie, ďakujem ti, mladý muž. Ak chceš mamku zdravú, milú a usmievavú, začni už hneď ráno vravieť mamka áno. Začni už hneď ráno vravieť mamka áno. Srdce ponížené mi daj, láskou naplnené, vždy ochotne slúžiť. Srdce ponížené mi daj, na všetko pripravené, čo tvoja ruka mi láskavo dá. Iba málo svetla, preto svetlo prídi sem. Volajme, nech svetlo svieti, rozžiari nám našu zem. Z malých kútov vyženieme strašidlá aj temné tiene. Zasvietime, presvetlíme, škaredú tmu vykúrime. Dával mi zmluvu výhodnú, že prečítaj si, skús sa rozhodnúť. Stálo tam dôveruj a vďačný buď, tak vráti sa ti do života chuť. Tou cestou, necestou, síce môžem riadiť sám, ale vždy je lepšie, keď to moje auto riadi pán. Ľúbim ťa, ty ľúbiš ma. Ja ľúbim ťa, ty ľúbiš ma. Neviem, čo je na dne a jak to dopadne. Čo bude so mnou? Viem, že si nad vecou, ty veci rozumieš, ty vidíš, čo ja nie, a preto veliť smieš. Jak dobre, že ťa mám, je fajn, že nie som sám. Aj keď kráčam tmou, viem, že ty si so mnou. Či ti vôbec verne slúžim, či sa ti podobám, či tam hore nehambíš sa, že sa k tebe hlásim. Ja tu dole ničím iným svoj smet neuhasím. Veľmi rád tvoje listy čítam, počujem ťa, buď si istá, moja pomoc nemešká.